Dobrý deň, páni socialisti. Chutí vám? Tak čo robí boj za vec proletariátu, a? Prišli sme vám poďakovať za všetko, čo sociálna demokracia urobila proti vojne. Nezavariatok. My takarto, kit. Čo chcete? Celých 15 rokov v tejto vašej strane ste ma vodili za nos. Všetkých ste zradili. Prišiel čas zložiť účty, judáši! Takéto reči, na ten paragraf. Ty by si ma chcel dať ešte aj zavrieť, ty dízel! No, vracte sa odtiaľto. Čo ti neskáš? Predlžek, čekiš! Papaj! Polícia! Pomoh! Ja ti dám políciu, ty špina! Špina! Nikam nepôjdeš! Tvoje paragrafy! Ty zrad sa, zrad sa! Čo to máš? Čo je, čo? Ty demokrát! Prezinko, pomoc! Zachrán sa, kde si? To sú lítáci! Tere, začal to! Preto aby ste sa kazali, a kde sú teraz vaše sluby? Otvorte! Otvorte, podliaci zbabeli! No a tam pôjdeme, Janko.